Pred druhou svetovou vojnou a po nej bol po futbale druhým najobľúbenejším športom v Žarnovici volejbal. Hrával sa pred kultúrnym domom, na dvore starej školy, v piváre v parku pod Gaštanmi, na mieste obchodu pri škole na ulici Fraňa Kráľa a neskôr v areáli štadióna na bývalom hokejovom ihrisku. Dlhý čas sa však volejbal hral v Žarnovici len rekreačne. Po postavení 11-ročnej strednej školy v roku 1953 boli pre túto hru vytvorené priaznivejšie podmienky. Trénovať a hrať sa mohlo celoročne. Prišli úspechy na pionierských súťažiach a súťažiach škôl. Vyrastali ďalšie a ďalšie generácie, nielen reprezentantov školy, ale aj telovýchovnej jednoty Preglejka Žarnovica. Volejbal sa v Žarnovici neprestal hrať prakticky dodnes. Pod volejbalovou sieťou sa rok čo rok schádzajú aj bývalí hráči na stretnutiach rodákov volejbalistov. V roku 2009 to bolo po 21. krát. Bola pritom aj kamera televízie Panoráma a nakrútila nasledovný spomienkový dokument. Dobre bude, neboj sa. Máme aký, maď do panorámy. To nie je do stredu, tam do rohu to dajte, Miško. Koľko potrebuješ na to kaplovi, ne? Maťo! Liečiteľ je tu. Dobre, podám ruku, že čo ma bolí. Tak je to dočia. Pomohol som, že Malo Miško, Vydol. Miško, dotiahneš? To musím Takto poprosím vás, poďme na kurty, poďme na kurty. Ročník dodržaný. Ahoj. Inteligentná budova 22. storočia. Vítam vás dneska. I keď nie v štandardne slnečnom počasí, ale o to vrúsnejšie na už 21. ročníku stretnutia rodákov Žarnovičanov. Som rád, že môžem privítať nielen tých, ktorí pravidelne každý deň alebo každý týždeň sa s týmto športom zaoberajú, ale i tých, ktorí volejbalku držali naposledy v lani na 20. ročníku. A srdečne vítam hlavne najstarších účastníkov tohto podujatia. Doktor, my sme naše rady rozšírili o šieste družstvo. Prvýkrát sa toto stretnutia zúčastnia najmladší chlapci, žiaci základnej školy. Ja by som chcel na začiatku ospravedlniť neúčasť pána primátora, ale i predsedu MTK Jožka Piecku z pracovných dôvodov, ktorí sú momentálne mimo Žarnovice. Že tu môžeme byť už mnoho a mnoho rokov, tak by som chcel na vlastnej pôde medzi nami privítať pána riaditeľa Milana Kotryho.
Rady, je mi veľkou cťou znova vás privítať na 21. ročníku stretnutia rodákov. Ja si myslím, že táto tradícia volejbalu v Žarnovici je veľmi, veľmi bohatá a pevne verím, že nám aj dneska tento deň príde, vyjde a keď sme pozvali s Jožkom teraz u Ilka, zdá sa, že počasie bude primerané a že môžeme odohrať kvalitný turnaj. Na začiatku sme spomínali úspechy a medaily mladých. Ja si myslím, že úspechom nás všetkých, ale hlavne tých, keď sa dívam na pravú stranu 50 a viac ročných, je v dobrom zdraví sa stretnúť na takomto športovo-spoločenskom podujatí. A preto by som chcel zdôrazniť, že medzi nami je i človek, ktorý bol a je jedným zo zakladateľov tohto stretnutia. A v týchto dňoch sa dožíva pekných 60 rokov. Aby sme to nemuseli robiť pri všetkých vyhodnoteniach, tak poblahoželajme mu všetci na zdravie. A je to Peťo Gregor. Peťo, blahoželám, hodne zdravia. Nech sa ti darí. Páči sa. Dobre. Dneska losovať nebudeme, rozlosované bolo malé telo. Ešte ho zvodný Najväčší rozmach žarnovického mládežníckeho volejbalu nastal po roku 1970 po príchode učiteľa telocviku magistra Stanislava Bielika. Výsledkom bol titul majstrov stredoslovenského kraja medzi pioniermi, tretie a druhé miesta v majstrovstvách kraja v kategórii starších žiakov. V roku 1981 to bol krajský titul a dokonca aj titul majstrov Slovenska. Doplnili ho víťazstvá na celoštátnych turnajoch v Prešove, v Poprade a čestné umiestnenie na majstrovstvách Československa v Revúcej ako druhé najlepšie družstvo zo Slovenska. Vyše 30 rokov učil Stanislav Bielik abecedu volejbalu. Najčastejším asistentom mu bol Alexander Púpava. Dokázali vybudovať v Žarnovici základňu, ktorá konkurovala Zvolenu, Detve, Banskej Bystrici, Prievidzi, Žiline a ďalším mestám. Zanechalo to nezmazateľnú stopu aj vo vtedajších hráčoch a pod patronátom volejbalového oddielu MTK Tatra Žarnovica vznikla tradícia stretnutí volejbalistov rodákov. 21. júna 2009 začali tretiu desiatku takýchto akcií. Tradične v školskom športovom areáli a netradične z dôvodu nepriaznivého počasia aj v telocvični základnej školy na ulici Fraňa Krála v Žarnovici. Organizovania stretnutia sa zhostili predseda volejbalového oddielu inžinier Jozef Šavolt a magister Milan Kotrý, naposledy vo funkcii riaditeľa školy. Účastníci sa rozdelili do šiestich družstiev a pod vedením kapitánov Richarda Šavolta, Ondreja Karnasa, Jozefa Husára, Jána Oslanca, Michala Mališa a Petra Gregora Mladšieho vytvorili po maratóne vzájomných stretnutí aj takýto rebríček od najmenej úspešného až po víťazné družstvo. Aj keď sa nejednalo o olympiádu, výsledky neboli dôležité. Všetci sa tešili na stretnutia, na spomienky z minulosti a na plány do budúcnosti.
Vzhľadom na to, že dneska počasie nám celkom prijalo, tak sme hrali na dvoch ihriskách, na dvoch kurtoch, aj telocvični. Bolo to za posledné roky asi najdramatickejšie stretnutie po športovej stránke, ale čo sa týka úrovne, veľmi, veľmi pomohli mladí chlapci. To by som chcel povedať. Vyšla si len jedny a preto by som si dovolil vyhodnotiť koľkoroční víťazi po minulých rokov. Janko Oslanec. Na druhom mieste s rovnakým počtom bodov aj setov družstvo vedené Miškom Mališom. A na prvom mieste, kto to bol prvý, družstvo Peťka Gregora. A pri tejto príležitosti by som im na pôde Žarnovice chcel odovzdať takýto pekný pohár, putovný pohár víťaza Mestskej ligy Žiari nad Hronom, ktorý obhájili už druhýkrát. Na to, že sa dnešné podujatie mohlo zorganizovať, by som sa chcel poďakovať aj mestu Žarnovica. Že na našej základnej škole takýto pekný turnaj sa organizuje už niekoľko rokov. Svojou prítomnosťou a svojimi vecami som prispel troška k tomu rozvoju volejbalu a pevne verím, že táto mládež, ktorá tu teraz stojí, bude pokračovať v ďalších veciach, ktoré sa týkajú rozvoju žarnovického volejbalu. Počia nás.
Usmejme sa. Ja som si uzdravil.